Valér, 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 no poďte, poďte, poďte. To vám teda trvalo. Pripijeme si spolu. Nebudem predsa takúto vzácnosť piť sám. No dobre, veď prečo nie? Valér, ja ani neviem, prečo vás volám Valér. No, vy sa na Valéra vôbec nepodobáte. Kto ste? A čo ste urobili s otcom Dušičkom? Pán biskup, ja som otec Dušička. Aha, aha, ale tie vlasy, aj nižší ste boli. No, no, vypíme si však. Ako sa máte a čo nového u vás a u Boha? Teda neuveriteľné takáto zmena. Nevideli sme sa, tuším, 12 rokov. Áno, 12. Ja určite ste hladný. Ja mám fantastickú tlačenku od farníčok. Moment, ne to bude, donesiem. Ale takúto premenu som ešte nezažil. Nie? Aj hlas ste mali. Tak prosím, dobrú chuť. Prepáčte. Vy sa pred jedlom nemodlíte? Ja? Samozrejme, že sa modlím, ale ja som taký hladný, že som zabudol. Teda musíte byť ozaj veľmi hladný. No, no. Prežehnali ste sa ľavou rukou. Vážne? To je nové. Ja neboj prečo, lebo v ruke držím tú začenku. Ja som nás nechcel prežehnávať rukou, začenkou v tej ruke. Na zdravie. Pán hladný.